Takže guys, jak máte, alebo si stiahnem BMG Drive. Viem, že tento tutoriál, to bude strašne krátke alebo jednoduché. A neviete, ako si zmeniť medzi autom alebo ako vymazať. Viem, je to strašne ľahké, ale pre tých, čo to začali a nič nevedia, tak vám to idem ukázať. No, keď chcete nové auto, ja dám nové auto, lebo neviem, čo sa stane, keď si vymažem toto, čo poviem jedno, takže... Toto ako dať auto, to všetci vieme, aj tí, čo začali, tak to bude pre tých, čo to nevedia vôbec a sú úplne... No proste, že začali úplne BMG Drive. No, vyberte si hociaké auto. Ja pôjdem... Ja neviem... Pôjdem na toto. A zoberiem... Tento... Ináč, prepáčte, mám takýto počítač, viem, prečo sa ma vôbec pýtate, že prečo to používam. No, ja nemám veľa peňazí ako hociakí youtuberi a tento počítač som dostal zadarmo od kamaráta, pretože on má nový. Ako beží to túto hru na low settings na tak na 10 FPS, ako nie je to také hrozné. A takže a niektoré veci, ja som dal replay, niektoré veci trvá dlhšie, prepáčte, že som dal, že aby som vymenil auto a nedal nové. Prepáčte, moja chyba. Ja som, nie že by som úplne začal, ale nie som najlepší. Ja som tu dohral strašne dlho. Ale ja som nemal peniaze. Takže božiaľ musím dať znova nové auto. Kde mám myšku? Aha, tu je. Áno, a prepáčte, že tu mám bordel. Bolí ruka z toho. Ja neviem, zoberiem tento starý mod, čo som si stiahol. Tento, dajme. A musíme dať spawniu, toto modré. Musíme počkať, kým sa to načíta. Aha, už sa to spawnilo, dobre. Teraz keď sa vám to načíta, tak to ide dobre. Tak. Keď chcete switchnúť medzi autami, alebo ste videli veľa ľudí, že si dáva trafik, tak kliknite E. Teraz vám ukážem, ako dať trafik. Kliknite na Free Room Actions. A tu dole uvidíte AI, keby ste chceli iné veci, to ukážem v ďalšom videu. Tu dáte trafik, alebo tuto kliknite, to je jedno. A tu vám ukáže, keď dáte normál, tak vám to dá proste trafik, alebo proste tí, čo neviete trafik, neviete dobre po anglicky, to znamená, že vám tu budú jazdiť auta ako keby v meste, alebo že keby ste tak kde boli. A nebude vám tam zaviať žiadne policajné auta, takže keď pôjdete rýchlo cez limit, tak im to bude jedno, alebo proste keď robíte nejaké, že pôjdete oproti smeru, alebo také veci, tak to bude jedno, ale keď dáte políciu, tak to správne, tak to dá normálne auta, dá tam aj policajné auto, takže keď pôjdete rýchlo, alebo budete v protismere, tak proste vás začne naháňať a keď zastavíte a oni budú vedľa vás, tak vám dajú ticket alebo under arrest, čo tam všetko robí. No a keď chcete zmeniť auto, tak neklikajte nič tohto, kliknite na klávesnici ESC. Toto. A to vás, no, musíte to kliknúť viacejkrát, ak ste išli niekam. To vás hodí naspäť, kliknete toto a to vám zmení auta. Dobre. A ak chcete dať preč, ja neviem, napríklad toto auto, tak choďte preč z tohto, že kliknite E. ESC, kliknite na Vehicles. A tu dole uvidíte, dáte, že Remove All, to všetky, takže aj to, v ktorom ste, alebo tu máte Reset All, to neviem, čo som ešte neskúšal. Remove Others to dá preč všetky ostatné auta. A potom tu máte, že Remove Current, to dá preč toto auto, na ktorom ste. Kliknite Remove Current, tak vás to dá na toto auto. Hádam, že to je užitočné, keď to asi moc užitočné není. Tak užite si video. No už som to povedal. Tak čaute.